Ahojte, moje meno je Jakub Varga a vítam vás tuto v Spišskej Belej vo Face klube, kde som už ako 10 rokov dobrovoľník. Face klub je klub pre deti a mládež, tuto v Spišskej Belej vytvára bezpečné miesto a tzv. Miesto pre rast a rozvoj. Pre mladých ľudí a deti máme buď pripravený špeciálny program, alebo máme pre nich pripravené rôzne spoločenské hry, ping-pong, kalčeto a rôzne iné aktivity. V rámci Pet Day deti učíme, ako správne vybaviť klietku alebo nejaké akvárium a ako krmiť zvieratka, či už rybičky, degu alebo listovky. Na záver dostanú označík a je to signálom toho, že zvládli ďalší level starostlivosti o zvieratka. Niekedy spolu s deťmi, ak sa naozaj nudíme, tak si spolu pripravíme nejaké úplne skvelé jedlo, nejaké ice, možno pizzovice, hotdogovice a rôzne iné. Tak nám ako dobrovoľníkom veľmi chýbalo nejaké miesto, kde môžeme pracovať a zároveň oddychovať a tráviť spolu čas, udobrovať si vzťahy a tak. A preto som sa rozhodol vytvoriť takúto miestnosť, že by sme tam mohli naozaj byť spolu a pozerať nejaké filmy zároveň a vytvárať program pre deti a mladých. Kanceláriu sme mali voľnú, keďže to bol náš priestor. Povedali nám, že tam môžeme robiť čokoľvek, čo chceme. A tak sme spojili vlastne ruky spoločné a snažili sme sa vytvoriť nejaký priestor, ktorý by nám naozaj vyhovoval. Pre nás je veľmi dôležité, aby sme tam mali gauč, telku, nejaký ten pracovný stôl, aby sa to nepovedalo. A samozrejme kvety, strašne veľa kvetov. Takže ja sa volám Matúš Andráš, som zo Spišskej Belej a my sa nachádzame na záhrade Face klubu, kde stojí moja escape roomka. Všimol som si, že v Spišskej Belej nám chýba niečo ako escape roomka, pretože iné mesta, ktoré sú podobne veľké ako Spišská Bela, to majú. A rozhodol som sa, že nám to urobím pomocou projektu Spojme hlavy. Sice som mal rôzne problémy počas tvorby tohto projektu, ako napríklad to, že som nedostal priestory. Potom, keď sa mi už podarilo ich dostať, tak som zistil, že nie sú skolaudované a nemôžem to tam uskutočniť. A nakoniec som sa rozhodol pre mobilnú escape room, ktorá bude umiestnená v záhradnom domčeku. Pôvodne som chcel drevený, ale ten bol tiež celkom drahý a nevyšlo mi to z toho rozpočtu, tak som sa musel uskromniť s niečím takýmto plastovým a nakoniec sa mi to podarilo aspoň v takejto forme. Pri vymýšľaní témy tejto escape roomky som sa inšpiroval Jozefom Maximilianom Pecvalom, ktorý je rodák zo Spišskej Belej a je vynálezcom modernej optiky. Tak som to zasadil do témy kancelária Pecvala a snažil som sa to trošku do takého historickejšieho obdobia zaradiť. Keďže som už bol na nejakých 4 alebo 5 akciách s touto budkou a videl som, že možno 3 alebo 4 skupiny z niekoľko stoviek skupín sa dostali von, tak asi to nebude úplne jednoduché, ale práve to je to, čo ľudí možno motivuje, aby to skúšali. Ďalším takým mojim malým cieľom je získať peniaze na dobrovoľných príspevkoch, aspoň na to, aby sa mi vrátili tie peniaze, ktoré som do toho investoval z vlastného vrecka. Čaute, ja sa volám Robo, som z organizácie Expression a teraz sa nachádzame v mojej dielni vo Face klube. Tento nápad vznikol v mojej hlave, zaujíma ma manuálna práca a taktiež som ju chcel priniesť aj tu do klubu a spraviť vlastne takúto dielňu, kde by sme sa mohli manuálne rozvíjať aj naše zručnosti, lebo dnešná generácia je podľa mňa viac zameraná na tú internetovú formu alebo formu počítačovú, všade je samé IT a človek už poriadne nevie ani držať kladivo v ruke. Táto dielňa bude najviac slúžiť pre nás, dobrovoľníkov, ale taktiež aj pre mladých, ktorí by sa chceli zdokonaliť vo svojich zručnostiach. Chceme pripraviť workshop vlastne v tejto dielni, kde budeme si niečo vyrábať a taktiež deti budeme zoznamovať s nástrojmi, ktoré tu sú. Na tomto projekte som pracoval najmä s dobrovoľníkmi, ktorí sú vo Face klube. Taktiež mi pomohli aj nejakí sponzori, ako je napríklad Kovo Ferro zo Spišskej Belej, ktorý nám daroval stôl. Aj vlastne tento organizér, ktorý je tu vzadu. Ďakujem aj svojmu koordinátorovi Viktorovi, s ktorým som mal po celú tú dobu super vzťah a myslím, že to bude aj pokračovať.